Modlitba k Matke ústavičnej pomoci za chorého. Matka ústavičnej pomoci. Tvoj božský syn, ktorého držíš na rukách, ti neodmietne nejakú prosbu. Odporúčaj mu teda chorého, za ktorého teraz prosím na kolenách pred tvojim obrazom. Matka, povedz len slovo svojmu synovi a chorý vyzdravie. Prosím ťa, nezamietni moju žiadosť. Chorí majú predsa mimoriadny nárok na tvoj nežný súcit. Preto popros svojho syna, aby vrátil zdravie nášmu veľmi drahému chorému. Matka, príjmi moju úpenlivú prosbu. Ale keby Božia vôľa bola iná, prosím ťa, Najsvätejšia Matka, vypros chorému dokonalú odovzdanosť do svätej Božej vôle. Posilňuj ho v bolestiach. Vlej mu do duše trpezlivosť a dôveru v Boha. Nech nepodľahne malomyselnosti a zúfalstvu. Stoj pri ňom najmä vtedy, keď sa bude poberať z tohto sveta do večnosti. Ukáž, že si našou matkou. Mária, nedopusť, aby moje prosby boli márne. Ukáž aj teraz, že si matkou ústavičnej pomoci a zastan sa úbohého chorého. Ty môžeš pomôcť, lebo si Panna mocná. Chceš pomôcť, lebo si Panna dobrotivá. Musíš pomôcť, lebo si Panna verná. A ty pomôžeš, lebo si Matka milosrdná. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen.